Ahojte všetci. Pred pár minútami som prišiel prvým raným spojom do okresného mesta. Akurát, čo som zjedol párku. A k natočeniu tohto videa ma inšpirovala situácia, ktorá sa mi stala teraz ráno počas jazdy. Tu táto múdra tabula oznamuje cestujúcim: dajte poznať alebo znať vodičovi, že chcete vystúpiť. No a cestujúci chcel vystúpiť na zástavke na znamenie a samozrejme chcel mi to dať znať a dal mi to tak, že chytil paniku, a začal kričať od zadných dverí, že chce vystúpiť. Samozrejme, že som mu zastal. No ale on mi vraví, že hľadal niekde tlačítko, ktorým by dal vodičovi znať a žiadne nenašiel. No tak sa pozrite, aha, strop, ako to bolo na karosách, alebo je to na crosswayoch, alebo iných autobusoch. Vidíte tu nejaké také tlačítko? Nikde žiadne nie je. Tak sa nedivím, že chlap chytil paniku. Teraz pozrime sa, priestor dverí. Vidíme tak, kde tlačítko? Nevidíme. Tu je síce čosi, čo sa snažia mačkať, ale nič. No a nakoniec to tlačítko nájde tu. Je jedno jediné v tej sorke a veľa ľudí ho prehliadne, keď chce vystúpiť a použiť ho. No a jednoducho ho nenájde. Je to taký paradox, lebo napríklad video, ktoré som robil o elektrickej sorke, ktorú sme mali, SOR EBN8, tá mala tých tlačítok veľmi veľa a boli veľmi citlivé. Stačilo sa ho dotknúť, alebo ľudia, ktorí bežne stáli a len sa chytil madla, aby nespadol, tak tie tlačítka boli v priestoroch toho uchytenia a vodičovi zase neustále signalizovalo, že niekto chce vystúpiť. Tam boli aj tie tlačítka pre invalidov a podobne a každú chvíľu vám to svietilo a oznamovalo, že takto chce vystúpiť, čo samozrejme nebola pravda, lebo boli tie tlačítka veľmi citlivé a stačilo, že ste sa ho nepatrne dotkli a to tlačítko jednoducho oznamovalo vodičovi, že chce niekto vystúpiť, čo nebola pravda. Tu je to tlačítko v tomto prímestskom autobuse len jedno a je naozaj v utajenom režime a cestujúci ho často prehliadajú. Tak potom vykrikujú od vás na vás od zadných dverí: pán šofér, stojíme! No tak čo spravíte? No samozrejme, že im zastanete. Ale je to také nepraktické. Dúfam, že v tých nových sorkách to maringutkáreň z Lipchau napraví. Tých ICN, myslím, samozrejme. Áno, viem, vravel som, že to tlačítko je jedno jediné. A v podstate je jedno jediné pre cestujúcich použiteľné pri tých zadných dverách. Ale tu, pri predných dverách, je druhé, hneď pri prvej sedačke. No to asi tu musel sedieť hluchonemý, aby ho použil. V podstate, keď vám ho niekto zopne, tak je to len nejaké malé dieťa, ktoré skúša, že na čo to tam je. Ale väčšinou ľudia o ňom nevedia absolútne. A ja som naň tiež zabudol. Pre porovnanie, toto je tiež C-čková sorka, 10,5 metra, euro 4, má to 14 rokov. Pozrime sa, tu je prvé tlačítko, ktoré oznamuje vodičovi, že chce niekto vystúpiť. Tu na strope druhé. Tu okolo dverí nie je žiadne tlačítko. Tu máme tretie tlačítko. A tu máme štvrté tlačítko. Posledné. Vidíte, že vždy, keď ho stlačíte, tak vždy signalizuje vodičovi, že chce niekto vystúpiť. Ale na prístrojovej doske sa nezobrazí vodičovi nič. Je to len zvukové znamenie. Presne takto to mali volakedy aj karosy. Takže vidíte, tak toto funguje alebo nefunguje s tlačítkami v sorkách. Myslím, že staršia sorka to mala vyriešené lepšie. V novej
sa to moc nepodarilo. No a dnes som sa rozhodol, že vám ako bonus pribalím ešte aj nejaké netradičné zábery, ktoré naozaj nie sú v každom videu. Tak sa ešte pohodlnejšie usaďte a pozerajte. Ako bonus, priatelia, vám ukážem toto. Čo vidíme? Vidíme výdychy ventilácie na strope autobusu Sorce 10,5 Euro 6. Ale pozrite sa, teraz z akého netradičného uhla vám ich ukazujem. Som pod autobusom. Toto určite poznáte, čo je. Je vybratá prevodovka. Aj retardér, pretože autobus nám ochorel. No a tu je prevodovka z autobusu. Je rozobratá. Odišli tam nejaké ložiská, vymedzovacie krúžky, skrátka objednalo sa to. A keď to bude hotové, poskladá sa to a autobus bude ďalej jazdiť. No a toto je obal prevodovky. Tak, a to je všetko, čo som vám dnes chcel ukázať. Mám 18 minút do odchodu. Ak sa páčilo, lajkujte, odoberajte. A ja vás teraz všetkých pozdravujem. Dobrú noc a autobusom zdar. Pa, pa.